Volám sa Jozef Dobrodka, určite si pamätáte incident Lidl Piešťany zo dňa 4.11.2021, kde som vedený ako obvinený, ale v skutočnosti som poškodený a rád by som to už dal na poriadok tak, ako to má byť. Toto video by som nazval Výzva premiérovi. Asi pred sviatkami som dostal upovedomenie od hlavného hygienika, od RUVZ, o zastavení konania. Ide o zastavenie konania, kedy som nemal rúško dňa 4.11. v tom spomínanom Lidl Piešťany a takisto po následnej CPZ-ke som mal súd na okresnom súde v Piešťanoch, takisto som nemal, súdca ma párkrát vyzval, ja som samozrejme neuposlúchol, veď to mať nemusím byť ani súdca na to, aby som si vyložil ústavu, no a prakticky z úrovne okresného súdu išlo oznámenie na UVZ alebo RUVZ Trnava, kde mi bola uložená pokuta 200 eur. O čo ide, na čo chcem presne poukázať? Ide o to, že hlavný hygienik si dal do svojej vyhlášky povinnosť, ktorá obmedzuje ľudské práva, na čo nemá žiaden nárok z ústavy a medzinárodných dohovorov. A samozrejme, žiaden sudca nechce vyložiť ústavu v tejto veci a urobí to jednoducho Mikas. Následne dostane to na riešenie a ako to išlo na RUVZ, aj tam podal som voči tomu odpor, išlo sa na jednanie, napísali mi, že som vinný, opäť som podal odpor, išlo to na UVZ k hlavnému hygienikovi. No a ten jednoducho, čakal, až to prešlo a to neriešil. To je ten základný opis situácie. A dá sa povedať, že on to neriešil, ale vďaka tomu mne vznikla újma. Ja som bol 6 mesiacov neschopný práce. Nemohol som normálne pracovať, lebo pretrhnuté krížové väzy v kolene a s tým chodiť. O tom, že som nemal poskytnutú ani adekvátnu zdravotnú starostlivosť, to je už na inú debatu. Ďalšia vec, keby som nemal úspory, mám hypotéku. A ďalšia vec, nemôžem si doteraz, keď je ten prípad stále je otvorený, nemôžem si riešiť svoju civilnú poistku, lebo je tam vedené napadnutie verejného činiteľa, nahlásil som poistku, ktorú si platím a ja si nemôžem ju uplatniť. Takže tam mi vznikla taká újma. Ďalej mám tam zákaz stretávania, mám tam zadržaný zbrojný preukaz, hoci som zbraň nemal. No a teraz, keď je tu taká otázka, plní si ten chlap teda povinnosti? Prečo to nechal premlčať? Prečo sa zastavilo to celé konanie ohľadom z jeho strany, keď on si tam dal tú povinnosť, on si za tým má stať a má to riešiť okamžite a v termíne. To, že termíny boli všetky porušené, to ani o tom nehovorím. Takže dá sa povedať, že štátu vznikla škoda. Že ja som nezaplatil 200 eur pokutu, a ten chlap tam stále je. Keď je to tak, že si za tým stojí, lebo on dal tú povinnosť a zároveň si nesplní. Zároveň si to nesplní a nechá to len tak, ako prepadnuté peniaze štátu, keď si to zoberieme z druhej strany. Ďalej, dosť ľudí sa už ma aj doteraz pýtalo, že čo sa vlastne deje s týmto prípadom. Že ako to vlastne pokračuje, lebo 2 roky prešlo. Viem, ako na začiatku boli všetci aktívni. Prokurátorka Struhárová bola strašne aktívna. Vyšetrovateľ Kulík bol veľmi aktívny. Sudca Vrbiar, ten bol takisto si tam, to už som videl, keď som prišiel, že to je inkvizícia, čo sa deje. A chceli jednoducho urobiť rýchly proces na výstrahu pre ďalších ľudí, ktorí by sa náhodou chceli postaviť za svoje vlastné práva. Takže týmto, ako som to video nazval, že výzva premiérovi, tam budú asi 3 výzvy, tak tento prípad, ako som spomínal,
Prečo by som sa ja s nikým nemal stretávať, s nejakou osobou? Hej. Prečo by som ja nemal mať zbrojný preukaz? Teraz sa cítim ohrozený. Je migrácia, ja chcem si zadovážiť zbraň. Hej. Je veľa všelijakých psychopatov. Ja teraz presne od roku 2016 mám zbrojný preukaz, je 2024 a ja mám zadržiavaný 2 roky preukaz a jednoducho ten prípad sa vôbec neposúva. Je to tam založené a neviem, boja sa tam v tých Piešťanoch asi vykladať ústavu. To, čo je ich povinnosť. Už tam není vedený ani v trestnom rozkaze, ktorý mi prišiel. Nie je tam vedený pôvodný sudca Vrbier, je tam nejaká iná sudkyňa, nepamätám si, ktorá, takisto ani prokurátorka Struhárová, je tam nejaká iná prokurátorka, tie si zobrali a išli v pôvodnom smere, ktorý nastavili. Takže prvá výzva je na premiéra, aby spolu s ministrom spravodlivosti nech zabezpečia, nech ten prípad láskavo vyberú zo šuflíka na tom okresnom súde Piešťany a nech to začnú riešiť. Hej. Je to s ohľadom na tú komisiu, ktorá teraz vznikla okolo poslanca Kotlára, ak to myslia vážne, lebo to môže byť dobrý začiatok na to prešetrenie. Tam je navezených veľa ľudí a ide to, sa dozvieme veľa vecí, ako to všetko bolo. A na pána poslanca Kotlára do komisie by som určite navrhol Peťa Polačka alebo Peťa Polačeka. A ďalej takisto by tam mala byť určite právnička Greta Noe. Tieto všetky veci, čo sa udiali a analýza z medzinárodného hľadiska, o ktorých mnohí sudcovia, väčšina nemá ani páry, tak sú v tejto knihe Núdzový stav de jure de facto. Tak určite by mala byť v komisii, to sú 2 osoby. A ďalšia výzva je na verejnosť. Teraz bude voľba prezidenta a je veľmi dôležité, aby tam bol taký človek, ktorý stál stále za svojím a bol konzistentný. Hej, to je pán doktor Harabín. Takže na to netreba zabúdať a chcel by som vás ešte všetkých poprosiť, aby ste toto video šírili a zdieľali, aby sa to dostalo najmä k pánovi premiérovi a tak ďalej, ako bolo spomínané. Ďakujem, prajem pekný večer.